Chceš vedieť, ako sa stať chudobným? Jednoducho, stačí robiť to, čo robí 90% ľudí. Dvaja kamoši, Peter a Marek, začali pracovať v rovnaký deň s rovnakým platom. O 10 rokov neskôr Peter jazdí na starom Fiate, stále býva v podnájme a hovorí si, život je drahý a nemám šancu ušetriť. A Marek, ten má byt, auto a účet plný investícií. V čom bol rozdiel? Peter si vždy peniaze odkladal len do banky a míňal, keď niečo potreboval. A Marek investoval. Ak iba odkladáš a míňaš, nikdy sa nikam neposunieš. Každý rok sú tvoje peniaze menej hodnotné. A keď sa o 10 rokov obzrieš, možno sa zobudíš, ale už bude neskoro. Chceš byť ako Marek alebo ako Peter? Ak chceš vedieť, ako odkladať peniaze tak, aby ti pracovali, tak sleduj tento profil. Ale ak ti to je jedno, tak o pár rokov si na tento reel spomenieš. Ale to už bude len smutná spomienka.